V divadle občas užívajú aj mŕtvi. Nie, nikto neumrel. Práve naopak. A vedia narobiť poriadny rozruch. Ja som chcel, aby ti celý svet ležal pri nohách! Zabavte sa s neobyčajnou komédiou Vrátila sa raz v noci v podaní divadla Jána Palárika v Trnave. Divadlo nás baví. V nedeľu o 20:00 na Dvojke.